Pani doktorka, môžete otočiť hlavu? Povedzte aj nám, čo je také smiešné. Jej vlasy. Čo mám s vlasmi? Horia ti to trošku. Aj ty na niečom šlapeš? Nie, ale vieš čo, rozmýšľam, že to skúsim. Vám nevadí, že každú sekundu menia farbu? Výsledky z toxikológie. Pobudneš tu trošku s pacientkou? Áno. No, tak už je to jasné. Dietylamid kyseliny lysergovej. LSD. Skúsila si už aj ty niekedy, Ineska? Nie. Čakám, kým mi najprv ty povieš, aké to je. Ja a drogy. Pani sestrička, vy máte rada vodu, že? Prečo? Máte plopej. No, dobre, zostane tu 12 hodín, kým nevymiznú účinky. Ja sa tak teším, keď už budem môcť operovať a nebudem musieť riešiť nafetované decka. Aj takéto deti niekedy treba operovať, Branislav. Húš? Ty húš.